Bojnická nemocnica sa môže pochváliť raritnou a úspešnou operáciou. Primárovi chirurgického oddelenia Romanovi Velickému a jeho tímu sa podarilo odstrániť zdravotné problémy pacienta s dlhodobými chronickými ťažkosťami tráviaceho traktu. Ten stav bol ťažko riešiteľný. Skúšali sme kontaktovať, alebo respektíve konzultovať aj vyššie pracoviska, kde by ten jeho zdravotný stav vyriešili. Niekoľko rokov trvajúce komplikácie s hnisajúcou produkciou v oblasti brušnej dutiny, s tým, že sa tá produkcia následne zmenila, tá produkcia z toho hnisavého obsahu sa zmenila na obsah črevný, kde ale tá operácia niesla so sebou aj obrovský defekt brušnej steny, ktoré trebalo následne nejak riešiť. Nákladného a náročného zákroku sa vyššie chirurgické pracoviská obávali. Problém sa preto podujali riešiť bojnickí chirurgovia. Na primárne prekrytie defektu brušnej steny použili biologickú sieťku. Primár Velický využil skúsenosti s daným typom sieťky, ktoré získal počas tréningového pobytu vo Francúzsku. A jediný spôsob, ktorý sa nám ponúkol, bolo náhrada tej brušnej steny, respektíve dočasné prekrytie nejakým vhodným biologickým materiálom. Našťastie už aj na Slovensku máme takéto možnosti, ako tento stav riešiť, tak sme zažiadali o výnimku zdravotnú poisťovňu, ktorá nám daný špeciálny zdravotný materiál preplatila a bolo možno uskutočniť túto operáciu. Operačný zákrok bol pre chirurgov určitou výzvou. Primár oddelenia hovorí, že išli do neznámych vôd a každý liečebný krok niesol nové komplikácie. Našťastie, ale treba povedať, že sa ten výkon podaril veľmi zdárne. Pán sa zhruba po 9 mesiacoch ako úplne vyliečil a keďže sa venuje entomológii, hľada po celom svete rôzne druhy hmyzu, tak vlastne táto jeho záľuba a tento jeho koníček bol naďalej umožnený. Pacient sa vrátil do plnohodnotného života a to je pre lekárov najväčšia odmena. Podľa dostupných údajov je nimi zvolený postup zákroku ojedinelý a skúsenosti s daným riešením sú nepočetné. V takejto podobe ide možno o jediný prípad svojho druhu. Neznamená to ale, že aj posledný. Najväčší problém, ktorý ja vidím, je práve vo financovaní, lebo to, že tá poisťovňa nám síce ten špeciálny zdravotný materiál na tú výnimku schválila, to bola len kvapka v mori. Samozrejme, že tá liečba celková bola ďaleko nákladnejšia a tie platby, ktoré sme dostali od poisťovne, ani zďaleka nepokryli tie potreby, ktoré my sme potrebovali. Ale samozrejme, pokiaľ pacient bude niečo také potrebovať, tak nebraníme sa tomu. Za medicínsky zákrok s použitím biologickej sieťky ako primárneho prekrytia defektu brušnej steny pacienta je primár chirurgického oddelenia nominovaný do druhého vydania publikácie Top inovácie v medicíne 2017. Nominované prípady podliehajú verejnému hlasovaniu. Jeho výsledky budú známe v septembri. Publikácia bude tvoriť prílohu hospodárskych a zdravotníckych novín. Jedna naša slovenská skupina spieva, že úspech je všetkých, neúspech iba jedného.